Tak čaute. A dnes sa ideme prejsť na Klimčovičovu. Už to bude 6. časť videa, čo je cool. Alebo 7, už neviem. Takže 7. časť bude o tom, ako 7. časť bude o tom. Tak, dámy a páni, 7. časť bude o tom, ako vyrúbeme celú túto pálicu poriadnu. Tak a rovno si ju pripravme. Tak, viete čo, 6. časť bude o to, ako robíme palicu. No, prvá časť je urobená, vidíte. Boh vie, aký materiál to není. Tak, dáme pani, video končí, teda pauznem ho.